Predstavíme si univerzálny elektrobicykel s pevným rámom Roxy, pre koho je určený a čo ponúka, sledujte ďalej. Jedná sa o elektrobicykel na 29-palcových kolesách, ktorý je určený pre všetkých aktívnych ľudí, ktorí používajú bicykel na rôzne druhy povrchov, či už cyklotrasy alebo polné cesty. Dizajn a funkcia idú ruka v ruke. Rám ponúka úchyty na všetko potrebné, blatníky, zadný nosič a možné je samozrejme namontovať aj stojan. Zvary majú úpravu, smooth welding, takže ich vôbec nevidieť. Všetká kabeláž je integrovaná dovnútra rámu už od oblasti hlavového zloženia, vďaka čomu je ochránená pred vonkajšími vplyvmi a rizikom poškodenia. Geometria je ladená s dôrazom na komfort pri jazde. Roxy pohodlne zvládne aj dlhšie trasy vďaka vzpriamenému posedu a jednoduchému ovládaniu. Posed je možné v priebehu pár sekúnd doladiť aj výškovo nadstaviteľným predstavcom, ktorý nájdete na všetkých verziách. Elektrobicykel sa vyrába vo veľkostiach M a L v rôznych špecifikáciách a každá špecifikácia disponuje dvomi farbami. O pohon sa starajú výkonné elektromotory Panasonic, GX Ultimate a Power Plus. Čiže nebudete mať problém vyšliapať aj tie najstrmšie ulice alebo polné cesty. Môžete si voliť z viacerých režimov asistencie motora, pričom motor disponuje aj režimom auto, ktorý sa automaticky prispôsobuje vášmu štýlu jazdy. Pre predstavu, jedná sa o niečo podobné ako automatická prevodovka v automobiloch, čiže nie je potrebné rozmýšľať nad voľbou vhodného režimu. Displej ponúka všetky potrebné informácie o jazde, vďaka podpore Bluetooth sa dá spárovať aj s aplikáciou Panasonic e-bike v smartfóne. Výhodou spárovania je napríklad to, že na displeji môžete zobraziť navigáciu aplikácie Komoot. Modely Roxy sú osadené integrovanou batériou s kapacitou až 720 W. Batéria sa dá z bicykla vybrať a nabíjať aj mimo neho. Plné dobitie z 0 až na 100% kapacity dosiahnete už za 5 až 6 hodín. Elektrobicykel disponuje pohonom Shimano Qs a takisto hydraulickými brzdami Shimano, ktoré sa nachádzajú na každom modeli Roxy. Širšie plášte VTB so šírkou 2,25 palca príjemne filtrujú nerovnosti. Aby sme vyšli v ústrety čo najširšiemu spektru zákazníkov, ponúkame aj verzie Roxy Allroad, na ktorých sú už od výroby namontované blatníky, stojan, predné a zadné osvetlenie. Je tu taktiež možnosť dokúpenia zadného nosiča. Všetky ostatné informácie a zoznam predajcov nájdete na našom webe CTM.